Vysvetlím ti to. Otec nejako prišiel na to dieťa. Vie, že ťa Roza podviedla a myslí si, že len preto sa chcem s Lukom rozviesť. Naozaj som nechcela, aby si sa trápil ešte aj preto to. A tak som uzavrela s Lukom dohodu. Irina, nepáčilo sa mi to nie preto, že by som žiarlil, mal som od teba strach. Je mi zle, keď si pomyslím, že je celý čas pri tebe. Luka je nebezpečný muž. Luku zvládnem, ver mi. Bála som sa, že ťa môžem stratiť. Tak ľahko. Vylúčené. Bolo to také strašné. Povedal mi to Thierry, keď sme sa stretli v tvojom byte. Nechcel som ho nechať na ulici. Irónia osudu. Tak veľmi si pre neho trpela nakoniec. Si sa ho sám ujal. Keby sa State nevyhrážal, že ho zabije, neviem, ako by som mu bol odpustil, ale takto, čož? Prešlo ma to, ale to je fakt jedno. Počuj, ako sa má tvoj otec? Ako prijal tú správu? Akú správu? Ty o ničom nevieš? Nie, o čo mám vedieť? Zdá sa, že som našiel srdce, ktoré je kompatibilné s jeho celom. Čože? Kedy? Ako? Keď som odchádzal z nemocnice, Toma práve hovoril s rodičmi. Prehovorili, aby súhlasili s transplantáciou a ak bude všetko v poriadku, pokojne sa môže uskutočniť už zajtra. Poď, ideme.